V tomto videu si predstavíme jediný členkový model z najpredávanejšej kolekcie UVEX 1. Obuv splňa triedu S2 SRC. Obsahuje kompozitnú špičku, protišmikovú podošvu odolnú olejom a vodeodolný zvršok. Na zvršku obuvy sa nachádza mikrovelúrový materiál s výrazným logom na bočnej strane. Zapínanie je formou klasických šnúrok. O komfort znútra sa stará sieťová počívka, ktorá zamedzí vzniku tlakových bodov a stielka so systémom odvádzania vlhkosti. Ergonomicky tvarovaná podošva je z overeného dvojhustotného polyuretánu a okrem protišmikových vlastností ponúka aj kvalitný dizajn. Obuv zakúpite u autorizovaného predajcu Reprezent s dopravou zdarma.